rebierka v kapuste. Tak na ich prípravu potrebujeme 4 hrubšie rezne z bravčového kare rebierka, pol kila kapusty kyslej, 10 g slaninky nakrájane na kocky, 1 cibuľu nakrájanú na kocky, 2 strúčiky cesnaku prelisovaného, 1 až 2 bobkové listy, 1 zemiak postruhaný tiež na drobno ako aj najemno ako aj ten cesnak, 250 g kyslej smotany, ak chcete tak kečup podľa chuti alebo kápiu, mladé čierne korenie, soľ, olej, ale ja tam dám trošku mladé červené papriky. Sa rozhodla, že to takto trošku dám do strúhanky, ono je to potom to mesko také šťavnaté. Opečiem to na troche oleja. No a keď sa to meso opečie, poukladáme si ho na plech a potom tam dáme tú kapustu. Opečiem slaninku. A asi nemusíte dávať do tej strúhanky, to len tak. Slaninku si teraz vyberieme, sa natrchne opieklo. A na tejto cibulke, na tejto masti, čo nám ostala z tej slaniny, tak si opražíme cibulku a potom na nej spravíme kapustu, aby nám to neprehorelo. Keď sa nám tá cibulka pekne opiekla, tak doskôvita, aby nám nehorela. Teraz si tam dáme ten bobkový list a tú kapustu. Podusíme. Keď kapustu budeme mať hotovú, zahustíme tým prelisovaným, ako nastrúhaným zemiakom. Teraz tam dám ten cesnak. Tam dáme naspäť tú slaninku. Teraz do tej kapusty pridáme trošku vody. Necháme ho zakrytú. Keď máme spravené tú kapustu, si ho môžeme aj dochutiť, že ako asi chutí. Slaná je dosť. Dám tam trošku práškového cukru. Teraz tam dáme tie postruhané zemiačky. To bolo treba len trošku. Ten zemiačik, aby ho zahustil a poviazal tú kapustu. Teraz tam pridám tú spomínanú zlatú červenú papriku. Stačí takto pekne. Teraz si tam naukladáme to meso kosťou hore a dáme tam tú kapustu. A teraz máme zakrieť a dám ho pekne do rúry. Hneď ako vám v tej rúre začne váriť, tak si potom stopnite a malo by sa tu tak robiť takú polhodinku. A to je všetko zatiaľ. No a pečí sa to do meka, teraz som to práve odkryla, tak aby sa to oddeľovalo tej kosti od toho rebírka a mali by byť také pekné kvôbky na tom.